Dohodli sme sa partia, že ideme korčulovať. Prišli sme traja. To je jedno, pretože máme pre seba celú hokejovú plochu hlavného štadióna v Nitre. Tu je žiletka, nebude dávať one góly, ale branky. Fetisov Hagaguli. Predtým, než som sa dal na DJing, veľa ľudí o mne nevie, že som hrával hokej ako malé dieťa, už čo som aj deti trénovať. Naša celá rodina je hokejová. Môj ocko je správca tohto štadiónu v Nitre. Môj brat bol hokejista, bol aj tuším majster sveta v hokejbale a mne to ostalo. Po nehode som nestal na korčule asi 3 roky. No a teraz je ten čas, aby sme to dali, pretože som mal šroby v nohe. Roky tréningov v Kanade ukázali, že naozaj sila je tam. Dobré ránko, Praha. Marko. A vloger? Vlogy. No ukáž, kde sa máš pozerať do objektívu, kde sme ťa naučili. A kde si sa pozeral predtým? Správne. Kde sa nachádzame? To je najlepšie miesto na svete. Prečo? Už sme tu mali rande. Dobre, naše prvé rande. No a... A čo tu majú najlepšie na svete? Kámo. Keď som v Prahe. Pozor. Keď husenica kaká. Keď husenica čo? Kaká. Tak ja si to najedu. Voľná sobotka jak vínečko a ostali sme v Prahe, takže sa trošku tak akože vozíme. A ostala s nami aj Šivej, Vnika a... Dávaj pozor, Mou! To bol faul. To bol faul. To videl, to bol krošček. Marko Mazák. A... No, že keď sa vozíme. Po pár vlogoch som sa už naučil pozerať presne do kamery a toto je tá kamera, kde sa mám teda pozerať, respektíve objektív, kde sa pozerám, takže pozerám sa správne, ale zase úplne trepem z cesty. Je pondelok po obede a ja už teraz dávam dokopy narodeninovú oslavu a keďže chcem, aby naozaj bola veľkolepá, pretože môj zahraničný hosť príde až zo Švédska, tak je veľmi dôležité, aby sme urobili netradičný plagát. Ten plagát bude spočívať v tom, že som išiel do cukrárne Billich v Nitre, ktorá je veľmi legendárna, chodia tam všetky babky na džusy a ak by ste tam chceli ísť, je to na Farskej ulici, vykupujú tam vlašské orechy zadarmo. Tip pre vás. No, ale o čom bude plagát? Plagát bude o tom, že tu máme tortu a moja požiadavka bola, aby torta mi ostala prilepená na polke tvári, keďže budú to narodeniny, treba to naozaj vo veľkom, takže pani mi odporúčila, že naozaj táto torta by mala ostať na tvári a mala by ísť na mňa aj glusk. Samozrejme k tomu patrí víno a keďže som si do marca povedal, že nepijem, tak aspoň tak symbolicky budem mať víno v jednej ruke. Tak vám teraz ukážem, jak tá torta vyzerá. Je tu so mnou Vladko Vojtela, ideme to fotiť. A takto vyzerá tá výroba plagátu na narodeniny.
A toto čudo budem mať na Facey. Tak som zvedavý, že čo sa to spraví. Za mnou už sa to chystá celé. A ideme to teda vyrábať, aby ten plakát bol naozaj dokonalý. No teraz prichádza pasáž, keď si musím tortu dať do seba. 3, 4. To som málo od toho, kámo. Máme to za sebou. Uvidíme, čo z toho vyjde. Prísnočka narodinová oslava. Dobré ránko. Sme v Jasnej. Údajne nezastavili veľa lanoviek, lebo že vraj fúka, ale aj tak to ideme skúsiť. Vítajte v novom víkenderi. A najväčšia zábava, ešte predtým, než celý vlog začne, je to, ako sa obúvam. Trvá to strašne dlho, mal som nohy zlomené. A proste sledujte. Trvá to strašne dlho. Teraz vám ukážem jedného človeka a dúfam, že si pamätáte tento track. 3, 2, 1. Tak toto je legenda z Nemecka, hovorí si Tomáš, hráme spolu DJ Tonka. A tí skôr narodeniny si ho pamätajú. A on je tu s nami, pretože hráme Jasnej a máme dneska úplne na hovno deň, pretože nám zastavili lanavky. Super. Ja sa idem lyžovať, všetko je zatvorené. Kvôli vetru a tuto na túto lanovku padol strom. Úplne skvelé. No tak jediné, čo nám ostáva, je sa presunúť preč, ale ešte vám musím ukázať legendu menom DJ Tonka, to je on. Thomas, look at the camera. Meníme trasu Maťo, ideme na Lúčky. a ideme na Lúčky a odtiaľ sa presúvame tu. MTD ešte s nami. Čau, Maco. Kde ideš? Na Lúčky s tebou, ty? Idem na lanovku druhú. Tak so mnou ideš, hej? Je sa loparovať, dobre. Ukážeš nám novú Mazdu? Hello. This is a legend of house music. Thomas. Who's that? Who's in there? Who's in there? Kde sú? Hello, my friend. Hola, señor. Rajčko. ¿Cómo está? Muy bien. Čo s tou španielčinou? ¿Cómo estás, amigo? ¿Cómo estás? Dime, puta. Mi hermano Ostras. Yo soy Marino, yo soy Ticket Porta. Esto es JJ, puta madre. Donatáčali sme to jak páni a už sa nachádzame vo veľmi dôležitej budove. A to je Red Bull. Takže spolupracujeme spolu XXX rokov. Ideme teraz riešiť veľa vecí. A pozrite, ako to v hlavnej budove Red Bullu vyzerá. Tak čo? Stredná odborná škola veterinárna, tu je presne spoločenská miestnosť, v ktorej sa nachádzam a dnes tu budem mať takú motivačnú prednášku, o čom je vlastne ten DJing. A pozval ma sem kamarát, bubeník, idealista, moralista
A skvelá osobnosť, s ktorým som niekedy totálne každý deň pil kávu. Maťko, no a teším sa, že aj vlastne takéto projekty existujú a že tu môžeme vlastne hovoriť, čo tam vlastne DJing je. Takže sledujte, ako to vyzerá. Budeš riskovať, že sa ti pokazí ten foťak drahý, ale všetko dobre. No dobre, tak skúsime to teraz nechať na vás. Nachádzam sa v Bratislave, v obchode, ktorý sa hovorí Food Shop a o pár minút podpisujem spoluprácu na rok, pretože móda, hudba, tenisky alebo fashion proste súvisí aj s našim lifestylom a naozaj sa teším, že práve táto značka, ktorá je veľmi populárna nielen na Slovensku, ale aj v Čechách, si vybrala DJing, že to bude ďalší smer, ktorý bude podporovať. Takže veľmi pekne ďakujem Food Shop a teraz vidíte, ideme podpísať zmluvu a vyberiem si nejaké veci, nejaké tenisky a rôzne záležitosti, ktoré naozaj k našemu lifestyle totálne patria. Takže Food Shop, ďakujem veľmi pekne, začíname spoluprácu. Dík. Bam. Takže toto je ten brand zmluva a ďakujem veľmi pekne Food Shop a ideme do toho, veci, boty a veľmi si to vážim, takže je to tu Food Shop SK spolupráca a teším sa z toho. Je 28. februára, presný čas poviem teraz, 14:40 a za mnou je Košické letisko, kde ma čaká môj host Sebček a takto to vyzerá, keď idete vyzdvihnúť hviezdu. Musíte prísť pre ňu a ideme presne do Humenného, ale predtým sa ešte najmä do Košic, takže Sebček, očakávame ťa, ďakujem, že si prišiel a ideme po teba. Ja som ti písal, že prídu traja. Košice, sme tu, Seb. You in Slovakia. Oh, you're gonna be in his new vlog. Yeah. Famous. So now, yeah, Máme ho tu. Boli Boli sme za na kávičku a ideme do Humenného, kde máme soundcheck. Ideme sa ubytovať a uvidíte, ako to bude vyzerať. And my girlfriend is talking shit. Je 19:48 a z Košic sme sa presunuli na náš hotel, už trošičku neskôr. No a väčšinou hviezdy, ktoré cestujú z celého sveta, nerobia to, že prídu o deň skôr a Sebček to spravil a povedal, že je teda ucestovaný fest a že do rána do 5. bol v štúdiu. O to viac si to vážim, že naozaj prišiel, sme na hoteli, ideme o 10 minút na večeru, ktorú vlastne vybavoval majiteľ Vladko, ktorého máme strašne radi, pretože v aréne v Humennom je to asi fakt najlepší, jeden z najlepších majiteľov klubov, ktorého poznám. Takže odchádzame na večeru a takto to vyzerá, keď hlavná hviezda je úplne najviac ľudská, je úplne v pohode a ideme s ňou naozaj na nejakú zážitkovú gastrokultúru. Ty, jak som to povedal? Jak pán, kámo. Takže odchádzame so Sebčekom 24 hodín pred eventom na večeru. Večeri a tuto pánko Seb ide piť slivka. Because of the prices. Tak to už sme sa s Trihom presunuli do Humenného, keďže je 1. marca a práve okolo mňa, to vám teraz ukážem, je Arena Klub Humenné a máme taký soundcheck, to znamená, idem sa pozrieť, či Gombo nachystal všetko tak, ako má byť v poriadku, pretože je veľmi dôležité, aby DJ mal sound, poriadne svetlá, k tomu samozrejme máme CO2, pyroefekty a všetko možné, aby bol naozaj každý jeden, ktorý príde, unesený z toho celého a dôležitá je veľmi produkcia. No a chcem vám to ukázať, ako to celé vyzerá. Tak deň 1 EKG B-Day Humenné Arena Klub. Poďme na to. Takto to tu vyzerá, keď sa to celé programuje, robí za mnou. Raško, zablikaj mi trošku. Hej.
Veľká príprava. Sepjack stal, doteraz spinkal môj zlatý. Idem za ním, ideme sa napapať a ideme sa chystať. Pomaličky začínajú chodiť DJ, ideme preberať pásky a všetko, čo je dôležité, aby sa akcia podarila. Aj toto sú prípravy EKG narodín. Jaký darček som dostal. Wow. Co to bude? 2 sifony. A dál? Co dá? Nic dá. 2 sifony. Je úplne najhoršie počasie na svete, ale to neznamená, že nemôžem točiť vlog. Na tomto mieste sedel Bohumil Stejskal, a.k.a. Kurva Hoši Guten Tag, a.k.a. Bolek Polívka, kde začali vykrikovať: host vyhazuje vrchního. Dámy a páni, nachádzam sa v Brne, hotel a reštaurácia Slavia a tuto bola točená najlegendárnejšia scénka všetkých čias a českého filmu. Pozrite si ju teraz. Já můžu odejít kdykoliv! Kdykoliv! Běž, vál! Už se nevracaj! Takový lidi já tady nepotřebuju. Nová doba! Host vyhazuje vrchního! A toto je ten priestor. Ja vám všetkým prajem dobré ránko z Brna a aj takto to tu môže vyzerať. Toto je vončo. 7.3. Bratislava, veľmi jeden asi najdôležitejší. 7.3. Bratislava, jedno z mojich najdôležitejších hradí, pretože je to úplne iný štýl, je to mimo mojej komfortnej zóny, ale pripravil som sa na to tak, aby naozaj... Proste Paul Kalbrenner, Bratislava, vítajte v Vietor. Poďte, ukážem vám, ako to tu vyzerá. A ukážem vám to, jak to vyzerá, poďte. Toto je DJ-ský set. Tým, že on to robí ako koncert, tak nechceli moc warm-up DJ-a, ale nakoniec sa im poslal mail a ďakujem veľmi pekne, že management Paula Kalbrennera vybral práve mňa na základe Sunset Boulevardov. Takže môj setup, to sa ešte bude vlastne prikrývať. No a každého zaujíma pozadie, tak my vám ukážeme. Vlastne musíš mať na takomto hraní takú zázračnú kartičku, takzvaný All Access Area Backstage Pass, ktorý ti dovoluje byť všade. Už som to dobre odtrhol, kámo. Tak teraz to mám OK. Tak poďte. Tu má samotný majstro backstage. Všetko, čo potrebuje mať. Vidíte zábery z eventu Paula Kalbrennera, samozrejme všetko dobre dopadlo aj napriek tomu, že sa ozvala veľká diskusia, či tu mám hrať alebo nie. No a prikladám krásnu správu, ktorá mi prišla. Urobte si obraz sami, či Slováci si doprajú alebo nie. Najviac ma baví veta a dúfam, že sa ti tam zlomia USB kľúče. Akcia dopadla výborne, Paul Kalkbrenner bol skvelý a toto je koniec dokumentu Weekender 5. Čaute.